Ahoj, srdečne by som ťa chcel pozvať na môj veľkolepý Orderflow Masterclass, ktorý budem spúšťať 1.8.2024. Tento Masterclass je už štvrtý v poradí. Tento Masterclass bude mať určité vylepšenia, pretože ja sám sa vzdelávam a samozrejme snažím sa to vzdelanie dávať na stále vyššiu a vyššiu úroveň. Ja sám investujem do vzdelania obrovské peniaze a už sa to môže merať desiatkam tisícam v eurách alebo v amerických dolároch. Posledne som zaplatil vzdelanie za 8 000 jednému nemeckému prop traderovi, ktorý mi ukázal cestu, ako sa stať lepším traderom, ale samozrejme ako byť ešte lepší tréner pre mojich klientov. Preto chcel by som ťa pozvať 1.8. Pokiaľ má záujem, tak stihni registráciu a tomu sa dostaneme v ďalšej časti tohto videa. V prvom rade by si mal vedieť, akým spôsobom budeme spolupracovať. Následne bude tzv. Onboarding. Dostávaš sa k online vzdelaniu, pracuješ od začiatku sám. Hneď po uradení Masterclass sa dostávaš do business zóny, kde začínaš pracovať sám. Celé kompletné vzdelanie je online. Pracuješ so softverom ATAS. Po zakúpení ATAS dostávaš odo mňa výhody, pretože ja sám som partnerom. Každý jeden klient dostáva hneď od začiatku 30 dní zdarma a následne po zakúpení 3-mesačného plánu dostáva 14 dní, po zakúpení 6-mesačného plánu dostáva plus 30 dní ďalších, alebo po zakúpení ročného plánu dostáva plus 60 dní zdarma. Každopádne, pokiaľ by chcel zakúpiť lifetime licenciu, tak dostane $200 cashback späť. V Masterclass projekte dostávaš úlohy a tréningy. Tie tréningy budú zamerané hlavne na knihoobjednávok, pretože tam budeme vykonávať exekúciu. A je veľmi dôležité, aby si spoznal hracie pole. Budeme využívať tie najlepšie zbranie, ktoré môžeme mať na futures burze. Učíš sa pracovať s market profilom a jasne vieš, ktoré sú najlepšie lokácie. Market profil má svoje situácie, ktoré nám dokážu vyhodnotiť aktuálne v čase, ktorý je ten najlepší kontext a kedy následne sa ten kontext zmení, aby sa dokázal prispôsobiť v čase. Pracuje s knihou objednávok podľa jasných setupov. Spoznávaš toto hracie pole a dokážeš určovať kontext, čo je aktuálne dané. Pre dizajnič sa nehovorí, že kniha objednávok je matkou trhu. Dokážeš vyhodnocovať aktuálny kontext tu a teraz. Vieš vyhodnotiť, v akej fáze trhu sa nachádzaš, či sme balance alebo sme trend. A toto je veľmi dôležité, pretože x traderov sa nedokážu prispôsobiť práve tým trojím podmienkám a trojím fázam a nevedia určiť, kedy sú v balance a kedy sú v trende. Pretože na základe tohto my dokážeme napasovať na setup a mať určité očakávania. Naučí sa moje exaktné setupy, s ktorými dokážeš sa dostať do trhu v každej fáze. Risk management. Každý setup má jasné pravidlá vstupu a výstupu, kde efektívne pracujeme práve s knihou objednávok. Management sa môže lísiť v závislosti od fázy trhu. Každopádne management sa snažím prispôsobiť na každého klienta individuálne. Preto je veľmi dôležité, aby sme vynašli s klientom práve tú jeho individualitu a pracovali s jeho silnými stránkami. Klient dostáva tréningy a úlohy. Dostaneš tréningy z objednávok, aby si spoznal svoje hracie pole. Dostávaš dôležitú úlohu, ktorá ťa bude sprevádzať po celú dobu tvojej tradingovej kariéry. Pracujeme s prop firmami. Dokáže získať kapitál bez toho, aby si mal ty nejaký kapitál. A toto je dnes veľmi veľká výhoda na trhu, pretože kedysi, keď ja som začínal, tak bolo veľmi málo propiek. Dnes dostávame tie najlepšie možnosti, dostávaš do mňa tie najlepšie novinky, pretože sa poznám s určitými ľuďmi, s ktorými dnes spolupracujem a oni majú takisto častokrát tieto novinky z prvej ruky. Dostávaš do mňa aktívny support. Som tu pre teba 24/7. Moji klienti ma kontaktujú kľudne sobotu, kľudne nedeľu, kľudne od druhej noci, je to úplne jedno. Vždy sa ti snažím pomôcť a vždy pracujem s tebou ako s individualitou, pretože my ľudia sme rôzni. Máme webináre 2-krát do mesiaca, Q&A. To znamená, že na týchto webinároch sa môžeš pýtať všetko ohľadom Masterclass, ohľadom psychologických problémov, ohľadom prop firiem a tak ďalej.
Pretože s klientami dnes neriešim len technické veci, ale riešim všelijaké psychologické veci, pretože ten trading je hlavne psychologická hra. A ty by si mal byť veľmi správne nastavený a hlavne nemať falošné očakávania. Každopádne toto na týchto webinároch budeme búrať a budeme sa vždy rozprávať veľmi jasne. Na Discorde dostávaš ďalšie informácie. Dokážeme efektívne obchodovať proti trendu len za určitých podmienok. Máme exaktné paterny pomocou M1 alebo M5 a následne obchodovanie Nasdaqu pomocou knihy objednávok. Pokiaľ ti niekto tvrdí, že Nasdaq nejde obchodovať pomocou knihy objednávok, tak samozrejme sa nedostal k tým správnym informáciám. A každopádne ťa tam čakajú ďalšie setupy. Čo získaš z Masterclass? Tvoj let štartuje, tak mal by si sa pripútať, pretože toto bude poriadna jazda. Získaš vedomosti, ktoré sú bezkonkurenčné na československej scéne. A prečo sú bezkonkurenčné? Pretože ja som sa vzdelával u dvoch nemeckých mentorov. Títo dva nemeckí tradery ma stáli skoro 20 000 eur. Pokiaľ si stále váhaš, tak mal by si vedieť, že ja prezentujem len kvalitu. Stáva sa majstrom order flow a nachádzaš vlastnú individualitu v tradingu. Toto je pre mňa kľúčové, aby som dokázal ten trading napasovať na samotného klienta. Pretože my, ako Scalmaster team, môžeme mať rôznych obchodníkov. Niekto môže veľmi rád obchodovať trendy, niekto môže obchodovať veľmi rád reversal, niekto sa môže zameriavať na M1 setupy, niekto sa môže zameriavať na protitrendové obchodovanie a stále sme jeden tým. Pretože toho vzdelania je samozrejme kvantum, ale zapadá do seba ako jedna veľká skladačka. Čiže chcem s tebou pracovať na individuálnej úrovni, aby sme zistili, v čom si silný a následne budovať tvoje silné stránky a zameriavať sa, fokusovať sa len na ne. Z trading skills rastie aj tvoj osobnostný rozvoj. Ako náhle sa začneš meniť v tradingu, tak začne sa meniť aj tvoja osoba súmerne ruka v ruke. Veľmi dôležité je, aby si pochopil, pokiaľ chceš mať úspech v určitom odvetví, tak nemal by si zanedbávať práve tie odvetvia a to je pre nás kľúčové. Preto, ako náhle rastie tvoj trading skills, tak ty ako osoba rastieš. A môžem ti garantovať, že po mojom order flow tréningu už nikdy nebudeš ako predtým. Čo bude Masterclass iný, ako to bolo doteraz? Masterclass je limitovaný pre 20 ľudí, ako som ti spomínal. Následne dostaneš odo mňa 10% zľavu. Čo bude iné a čo je dôležité, že pracujeme spolu na 6 mesiacov. Takže mal by sa pripraviť na tvoju životnú zmenu. Pokiaľ stále váš, mám do toho ísť, nemá do toho ísť, tak teraz je tá najvhodnejšia chvíľa, kedy by si mal začať. Pretože tvojich ďalších 6 mesiacov sa diametrálne zmení. Budeš mať absolútne iné ciele, budeš mať trading skills, ktoré ti nikto nevezme. Cena je 1790. Samozrejme si môžeš odrátať 10% kód. Si pripravený zmeniť svoj život. Pokiaľ stále váhaš a čakáš na ďalší masterclass, tak ver mi, že ďalší masterclass v tomto roku už nie je plánovaný. Tento rok som otváral len jeden masterclass a to bolo 27.1. Toto je ďalší masterclass, ktorý plánujem 1.8. Pokiaľ nemáš financie, tak sa môžeme spolu dohodnúť a rozložiť to na splátky. Chceš patriť do top komunity? Registruj si svoje miesto na matej@scalmaster.sk alebo mi napíš na môjom Instagramovom kanáli Matej_trading. Dostaneš promokód 10% zľavou, ako som ti spomínal, a čaká ťa 6-mesačná jazda s order flow tréningom, po ktorej už nikdy nebudeš potrebovať žiadne vzdelanie. Spoznáš ďalších skvelých top traderov v komunite a aktívne budem s tebou pracovať. Budeš mať pravidelné webináre plus ďalšie vzdelanie na Discorde vo formou videa plus nahrávky starších webinárov, kde aktívne riešim psychológiu, samozrejme technické veci, setupy a top novinky, ktoré mám prevažne často z prvej ruky. Pokiaľ si stále váhaš, tak lepší čas už nebude. Pokiaľ si ten človek, ktorý už váha 1 rok, tak si predstav, keby si vstúpil do Masterclass pred rokom, kde si bol by teraz. Toto je tvoja najlepšia chvíľa a priprav sa na ďalších 6 mesiacov. V krátkosti by som ti chcel ukázať, ako vyzerá môj Discord a ako vyzerá, povedzme, môj feedback. Tu mám v krátkosti len feedbacky. Nie to čítať, pretože je to hodne. Každopádne tie feedbacky mám aj na Instagrame, feedbacky mám aj na môjom webe scalmaster.sk.
SK, aj keď som to už dlho tam nepridával, ale každopádne si to môžeš pozrieť. Následne sa tu vedome scalpingu, footprintu, obchodovanie tailov, Nasdaq trading pomocou knihoobjednávok, zdieľame trady, trade myšlienky, je tu výmena, je tu takisto samozrejme pokec. Každopádne sme tu zameraní aj na technické veci, kde riešime dátové kanály, hardware, alebo problémy s ATASom, alebo pokiaľ sú nejaké novinky a tak ďalej. Tu každopádne dostávame vždy link každé 2 týždne na webináre a vždy zazdielam neskôr do tejto kolónky webináre, ktoré máme pravidelne každé 2 týždne. Tu máme zazdielané úspechy z PropConta, kde môžeme vidieť samozrejme certifikáty mojich klientov, čo je takisto dôležité a samozrejme je to motivácia pre ďalších klientov. Neskôr každý klient má možnosť prísť a dostať sa do tzv. Upgradeu, kde riešim individuálnejšie potreby, kde riešim viac individuálne do hĺbky určité kontexty. Máme tu cash open trading, akým spôsobom sa obchoduje open drive, open test drive, takisto breakout trading a máme tu rôzne setupy, ktoré sú veľmi efektívne a veľmi funkčné, kde obchodujem pomocou M1 alebo M5, slow straight, tzv. Veľmi krátke stopy a vysoký potenciál. Pokiaľ máš záujem, tak neváhaj, ozvi sa mi na môj mail matej@scalmaster.sk alebo mi napíš kľudne na Instagrame a môžem ti rezervovať tvoje miesto. Miest je len 20, tak neváhaj a od 1.8. môžeme spolu štartovať.